Dôkazy proti chazarskej satanistickej mafii sú tak obludné, že to znesú len najsilnejší ľudia. Ich genocídne zločiny sú nekonečné. Chazarská satanistická mafia je skrytá sila, ktorá ovláda celú zem a robí všetky genocídy proti ľudstvu, aké sa na zemi kedy stali. Títo sociopati, vyznávajúci satana, obetujú ľudí aj malé deti pri krvavých rituáloch. Tieto isté choré hybridy sú tou silou, ktorá uvrhla celé ľudstvo do finančného aj duševného otroctva. Tá istá sila je silou, ktorá vlastní skoro všetky médiá sveta, čím dosiahli, že kompletne celé ľudstvo, okrem prebudených ľudí, čo proti ním bojujú, je uvrhnuté do totálnej duševnej slepoty a nevedomosti zároveň. Tieto zhnité duše plné tmy učujú, čo sa učí v školách. Oni vymazali celé dejiny a všetko prekrútili. Ak takto vyrastie každý človek z dieťaťa a od malého veku, od narodenia je oklamaný úplne vo všetkom, tak to značí, že jeho život sa vyvíja temným smerom. Takto je človek vedený do záhuby úplne po celý svoj život až do svojej smrti. Ako inak sa to dá nazvať, ak nie, že ľudstvo má celý svoj život zničený? To je duševná a fyzická genocída, pretože človek nevie vôbec nič skutočné o zemi, o dejinách, o samom sebe, o vesmíre, o zdraví. Na základe dezinformácií tápa človek do smrti v tme a je izolovaný od pravdy. Je uvrhnutý do kolobehu klamstiev, čím sa z neho stáva poslušný odovzdaný otrok, ktorému neostáva nič iné, ako robiť toto. Držať hubu a krok, podriadiť sa systému, nevyčnievať zrady, nepriečiť sa autoritám. Celý život sa do smrti musí človek naháňať za tým, aby prežil, a musí žiť v strachu. Odovzdaný na pospas temnej sile, ktorá je neviditeľná, ale aj napriek tomu formuje celý jeho život, od narodenia do smrti. Tá sila sa volá chazarská satanistická mafia. Tá sila určuje, ako sa vyvíja každý ľudský život. Tá sila určuje, čo si myslíme a ako máme myslieť. Tá sila určuje trendy, mení štáty a ich rozlohu, kedy sa im zachce. Tá sila ovláda každý štát a všetkých politikov. Vyhráža sa každému štátu vyhodením do vzduchu jadrovými, plazmatickými a nukleárnymi bombami. Každý štát a každá vláda im musí platiť, aby nevyhodili naše štáty do vzduchu. Za to, aby sme prežili, naše štáty musia platiť miliardy eur. Presne tam sa stráca každé euro, ktoré naše štáty zarobia. Naši politici zo strachu plnia čokoľvek, čo si títo sociopati pomyslia. Naše vlády nás zo strachu zapredali, ale aj sami seba, a nechali nás na pospas milosti a nemilosti. Naše vlády dovolili zo strachu, aby na nás boli páchané genocídy cez duševnú, ako média a školstvo, zvrátenosti, porno, drogy, alkohol, cigarety, pedofília, LGBTI. Až po fyzickú genocídu ako otrávený vzduch jedmi chemtrails, manipulácia počasia cez HARP a chemtrails, otrávené všetky potraviny jedmi, ktoré ničia a rozkladajú mozog, srdce, krv, celý imunitný systém. Skracujú život, spôsobujú poruchy, rakoviny, hnilobný proces, rozklad buniek, ako ich bujnenie, nadváhu, Parkinsonovú chorobu, Alzheimera, leukémiu, DNU a nakoniec smrť. Naše vlády, naši vlastní ľudia nás nechali zabíjať a likvidovať od dňa, kedy sa narodíme, až do dňa, keď opustíme telo, čo my voláme smrť. Ale toto na tejto zemi, to nie je život. To nie je smrť. Smrť je vtedy, ak by niekto zomrel sám od seba na starobu a prirodzene. Toto, čo sa deje na zemi, je týranie celého ľudstva. Sme len zvieratá s výbehom, na ktorých sa robia pokusy, a tie zvieratá dochnú predčasne, a to úplne všetky. My kapeme ako muchy a stále to trvá a nikdy to neskončilo. Celý náš život je zbytočný, lebo my nežijeme. My pracujeme nie na seba a nie preto, aby sme prežili, ale robíme na satanských sociopatov. Robíme im otrokov. Sme bioroboti naprogramovaní od narodenia ich umelo vytvoreným programom, aby sme si mysleli iba to, čo oni chcú, aby sme si mysleli. A robíme len to, čo nám oni dovolia. Všetko, čo robíme vo svojom živote, sú choré veci a úplne zbytočné. Od toho, čo sa učíme v škole, čo robíme, kde pracujeme, čím sa zaoberáme.
Nehovoriac o tom, že každá jedna myšlienka, ktorú máme, pokiaľ nie sme prebudení, nie je naša vlastná, ale pochádza od nich. Oni a nikto iný dáva všetky veci do obehu. Od názorov, myšlienok, filmov, relácií, seriálov, televíznych novín, kníh, časopisov, náboženstiev, ideológií. Oni a nikto iný môže za všetky vojny a genocídy, ktoré sa na Zemi ľudstvu stali. Oni a nikto iný nás uvrhol do zúfalstva, biedy, strachu, paniky, násilnosti, vojen. Zariedili nám finančné otroctvo. Aby nie, ak vlastnia všetky banky na Zemi a tlačia si peniaze na čierno. Toto je výsmech Bohu a nie len jemu, ale celému vesmíru, aj zvieratám a prírode. Oni sú tá sila, ktorá sa volá zákon a sami seba postavili na ten zákon. Ak príde sprostá polícia v totálnej nevedomosti naprogramovaná, ako všetci ľudia na Zemi, a vy niečo urobíte, tak prvé, čo polícia, ako taký biorobot, ako taký verklík povie. V mene zákona pôjdete s nami. Pane, alebo pani, ste podozriví zo spáchania zločinu a porušili ste zákon taký a taký. Ale sami skutočnosti, tieto duševné kaliky a títo otroci nevedia, aký v skutočnosti je to zákon a kto ten zákon naozaj je. Kto za tým zákonom stojí? Myslíte si, že prečo asi tak každý na Zemi musí byť poslušný a nesmie sa priečiť systému? Aký je to systém? Systém, ktorý tvoria a ovládajú. Kto? Pedofilní satanskí sociopati. My ich nikdy nevidíme naživo. Nevieme o nich. Ale cítime a vieme, že nejaká sila tu na Zemi nám všetkým ničí životy a zabíja nás. Tá sila nás likviduje a robí z nás otrokov. Ovláda nás hneď, ako sa narodíme a musíme plniť jej príkazy a to, ako máme myslieť, ako sa máme vyvíjať, ako sa máme obliekať, čím sa máme zaoberať. Ak by toto všetko polícia ovládala, myslíte, že by plnila tie príkazy? Išla by sama proti svojim rodinám, proti svojmu národu, proti vlastnej krvi? Však nevedomá polícia ide sama proti sebe. Dôvod, prečo to nevedia, je jasný. Tak, ako každý je od narodenia programovaný a je mu vymývaný mozog. Je pred ním všetko utajené. A to, čo sa mu dáva do obehu, sú neškodné, choré, primitívne, k ničomu neslúžiace informácie, kde je všetko dezinformácia. Ak takto človek žije, je jasné, že vidí svet presne tak, ako oni chcú, aby ho videl. Nás, čo pravdu vieme, je stále menšina. Aj napriek tomu tá väčšina žije v totálnej propagande, ktorá sa nedá nazvať inak ako iluzórny falošný svet, kde každá kniha v školách, na univerzitách je dezinformácia. To isté platí o médiách a o všetkých nimi umelo vytvorených náboženstvách. Však náboženstvá vytvorili len preto, aby ich mohli používať ako zámienku a výhovorku s odkazom na Boha, kde sa isté sily, posadnuté rituálnym vraždením a obetovaním ľudí, schovávajú za svetlo, za lásku a za Boha, pričom oni robia opak. Genocídy sú toho jasným dôkazom. To už nie je genocída, ale likvidácia Zeme ako celku. Náboženstvá vytvorili v rovnaký čas a ľudstvu ich podhodili umelo ako psom. Takisto ako nám podhadzujú úplne všetko, čo sa na tejto zemi deje. Všetky náboženstvá sú nimi navrhnuté tak, aby si protirečili. A oni ich úmyselne rozložili po zemi na rôzne kontinenty len preto, aby sa ľudstvo od seba rozdelilo a aby nemohlo nájsť spoločnú reč, ktorá by ich zničila. A tou rečou sa nazýva totálne zjednotenie ľudstva proti sile, ktorá sa volá chazarská pedofilná satanistická mafia, vyznávajúca padlých démonov, robiac ľudské krvavé obete archónom ako Bál, Moloch, Belial, Satan, Lucifer, Belzebub a rodinám čiernej šľachty, čo sú takisto archóni, ale v tele človeka inkarnovaní, kde ide hlavne o rodiny Massimo, Farnesi, Chigi, Colonese, Aldobranimi, Medici. Tieto hnusné, skazené temné hybridy plné zla, skazenosti, nenávisti sú úzko prepojené s Vatikánom, ktorý ovládajú a vlastnia cez jezuitov. Top silné jadro jezuitov s názvom Kruh 9. brány. Toto jadro jezuitov ovláda Vatikán a plní príkazy čiernej šľachty. Kruh 9. brány je okultná satanistická sekta, ktorá zabíja rituálne masovo celý svet genocídami. Robia to aj pokusoch, kde unesú deti a ľudí z celého sveta.
Na nich sa následne odbavujú, majú s nimi sex, ako so živými, tak v bezvedomí, ako aj po smrti. Pália ich zaživa, pijú ich krv, režú im kusy mesa zaživa, ktoré jedia, pijú ich krv, jedia ich oči, ich orgány, ich mozog, pijú ich telesné tekutiny, okrem krvi aj moč a hormóny, ako aj žľazy a sekréty. Napichávajú ľudí na kvôl, pečú ich zaživa na grille, púšťajú do nich elektrický prúd, sypú im soľ do rán, amputujú im časti tela zaživa a smejú sa im pritom do tváre. Uneseným tehotným ženám tým vyrežú zaživa plod a ak v agónii umiera, tak je pred očami jej dieťa ako plod zjedia. To isté robia ženám, že im zjedia dieťa zaživa od mesiaca do 5 rokov a žena to vidí naživo. Alebo odrežú hlavu ich dieťaťa a hodia ju na ženu, alebo ju na ňu prilepia. Je to obludné, ale toto, čo je tu vymenované, je nič. Je to len ružová záhrada proti tomu, čo naozaj robia a kde ešte len začínajú ich zvrátenosti. Tie sú tak obludných rozmerov, že väčšina ľudstva by to neprežila len tým, že by čelila pravde, čo s nami ako ľudstvom naozaj robia, ak by sa malo napísať všetko a zdokumentovať. Títo sociopati sú tou silou, ktorá zmasakrovala 100 miliónov ľudí v Rusku cez ich armádu bolševikov, plniacich príkazy ich satanských pánov. Je to tá istá sila, čo dala Židov do koncentračných táborov a do plynu spolu aj s cigáni a nemeckým obyvateľstvom. Tá istá sila dala vyhubiť cez 1 milión arménskych ľudí a pod falošnou vlajkou to hodili na osmanské Turecko. Tá istá sila vyhodila jadrovú elektráreň Černobyl v Ukrajine do vzduchu v roku 1986. Tá istá sila vyhodila do vzduchu a jadrovú elektráreň Fukushima v Japonsku v roku 2011. Japonsko nechcelo poslúchať týchto vyšinutých vrahov, besniacich po ľudskej krvi a nechcelo plniť ich príkazy. Japonsko chcelo, aby sa ich národ vyvíjal sám podľa seba a aby ich ľud bol slobodný. Za to, že videli svoj vývoj inak, ako im títo hybridi chceli nanútiť, tak Japonsko za to zaplatilo najvyššiu daň. Chazarská mafia dala telefonát japonskej vláde, ako aj stretnutia naživo cez ich ľudí a dali im priame výhražné ultimátum, ktoré znelo od slova do slova takto. Počúvajte pozorne, viac to opakovať už nebudeme. Zaplatíte nám 20 miliard dolárov na drevo za to, že vás nevyhodíme do vzduchu. Zaplatíte za to, že vás a celý národ necháme žiť. Japonská elita odmietala s tým, že sa neboja a veria, že to nejak prežijú. Nahrávky, ako aj všetky priame dôkazy ich zločinov, sú uschovávané hnutím odporu, Putinom, Alianciou Zeme, Spoločnosťou Bieleho draka, ako aj SSP, čo je tajný vesmierny program, po anglicky Secret Space Program. Tieto vymenované organizácie, ako aj Putin, úspešne bojujú a likvidujú chazarskú mafiu a len preto, že oni existujú, vy všetci ešte žijete a dýchate vzduch, aj keď je už otrávený, ale žijete. Ste všetci zbavení súkromia a slobody. Vyvíjate sa v totálnej izolovanosti od pravdy, ale stále žijete. Všetci ľudia dostali výbeh ako zviera, aby sa naoko mohol človek akože pohybovať po zemi a mať prácu, mať akože koníčky, mať vzdelanie, môže ísť na dovolenku. Ale to je všetko, čo môže a čo je mu dovolené. To nie je sloboda. Nikdy na zemi nebola, pokým oni žijú a sú pri moci. Každý človek, ak sa narodí, je len číslo a je evidovaný. Sú na neho vystavené papiere, preukazy, čipy. Každý je obmedzený tým, ak sa narodí. Vtedy je pod kontrolou elít sociopatov. Ich systém každého ovláda a izoluje od pravdy. Každý musí dávať do hlavy informácie, v ktorých nie je pravda ani láska, ani šťastie. Každý musí proti svojej vôli absolvovať všetko, čo sa na zemi deje až do svojej smrti. Tápajúc v tme a v duševnom aj fyzickom otroctve, kde ho držia v strachu, v klame, zúfalstve a beznádeji. Zároveň aj v chorobách a v závislostiach všetkého možného druhu, pretože okamžite ako sa narodíte, na tento svet pichnú do vášho tela ťažké jedy a kovy, ktoré majú názov vakcína. Prečo asi tak? Lebo lekári ako všetci ľudia prešli tým istým vývojom ako my všetci a sú totálne a slepo poslušní a naprogramovaní a veria každej vete, každému slovu, čo systém má v obehu. Ale nikto z nich ako z obyčajných ľudí netuší, kto ten systém naozaj riadi a kto za ním naozaj je.
Všetci ľudia sú už ovce a tak silno naprogramované, že realita je mimo nich. Nevidia, nepočujú, netušia. Nechcú vidieť a nechcú počuť ani tušiť. Už nerozmýšľajú, ale sú ovládaní programami. Tie programy sú už tak silné, že človek prestáva mať dušu a vlastné svedomie. Prestáva mať vlastné myslenie. Prestáva mať vlastné ciele a vlastné túžby. On jednoducho nežije už svoj život, ale žije život robota, ktorý nevie, kto ho ovláda. Plní len príkazy a normy. Nemá spojenie s Bohom ani vlastnou dušou. To je okultný dôvod, prečo človek, ak počuje niečo, čo systém neučí a neukazuje, nechápe a je to mimo jeho koncept chápania a fungovania. Preto a len preto každý človek na Zemi, lekári, policajti, sudcovia, politici, vedci, žiaci, učitelia, veriaci, vojaci, bankári, úradníci a iní presne týmto naprogramovaním držia sa zubami nechtami Matrixu systému, v ktorom žijú, sú poslušní otroci, plniac všetky pokyny bez vlastného úsudku, bez vzdoru, bez otázok. Preto každý v nevedomosti žijúci človek na Zemi je nepriateľ celého sveta, nás všetkých, ale aj svoj vlastný nepriateľ. A to z dôvodu, že všetci otroci v programe Matrixu udržujú tento program a túto genocídu v pohybe a dávajú jej silu a hlavne svoju životnú energiu. Ono totiž platí jedno pravidlo. Ak dôjde šťava, stroj prestane fungovať. Túto genocídu udržuje každý človek na Zemi, ktorý svojou nevedomosťou netuší, čo činí. Nevedomosť je totiž základ všetkého zla na Zemi, ako aj príčinou všetkých genocíd. Ak by sa malo definovať slovo nevedomosť aj inak, tak nevedomosť je nedostatok pochopenia. Z neho vznikajú všetky chybné kroky a každý z nich je vždy iba negatívny. Takže zároveň je nevedomosť choroba a choroba je živná pôda pre baktérie. Tie v tomto prípade likvidujú celého človeka a robia z neho nie človeka, ale zdegenerovanú bezvládnu kaliku. Masu mesa bez duše. Meso, čo len tak chodí kade-tade a nevie, čo robí. Takto sa človek mení na biorobota a hybrida v jednom. Zombi, čo plní bez rozmýšľania príkazy. Takto dosiahli to, že všetci nevedomí si škodia zároveň a každý škodí inak po svojom. Tomu sa hovorí nesúlad, chaos, panika. Všetko možné, len nie láska, len nie mier, len nie harmónia. A ešte tu ide niekto z ľudstva robiť totálnych debilov a hlásať nám cez médiá, že žijeme v slobode a v totálnom pokroku? Ak sa deje totálna genocída proti ľudstvu a stále trvá? Ukončím to tým, že vymenované sily, ktoré chazarskú mafiu zabijú, a ukončia z tohto sveta sú tak silné, že každý, kto žije, každá vláda, každý štát, dostanú všetky priame a silné dôkazy o všetkom, čo sa tu na Zemi deje a nik na Zemi, žiadna sila tomu nezabráni. Vlády štátov, ako aj Slovenska, sa pod zem prepadnú od hanby a strachu, ak ich národy uvidia, čo s nami robili Chazari a ako nás, ako psov, týmto hybridom od strachu zapredali, aby nás oni následne mohli týrať, mučiť, zabíjať, likvidovať a donekonečna zotročovať a vyšťaviť z energie. V roku 2001 urobila táto zhnitá satanská hybridná bagáž jednu veľkú chybu. A to bolo vyhodenie mrakodrapov do vzduchu, čo celý svet pozná ako 11. september. Detonácia budov trhavinami, kde celému svetu na drzovku s výsmechom odvysielali, že to tam narazili lietadlá. A ešte to zhodili na islám a arabské štáty, aby Chazari, pseudožidia, mohli poštvať celý svet navzájom proti sebe, aby sme sa povraždili medzi sebou, islamisti so židmi, kresťanmi. Aby ľudstvo zatiahli do totálnej apokalyptickej vojny a genocídy, kde by dosiahli totálnu nadvládu a nový svetový poriadok zvaný NVO. V tom by už človek nemal ani ten výbeh, čo má dnes. Mal by v tele viac čipov a v mozgu nasraté doslova a do písmena. Ale tým 11. septembrom si spečatili Chazari vlastnú genocídu a neostane z nich na Zemi ani jediný. Budú prenasledovaní a zabíjani, čo sa deje každý deň a neostane po nich na Zemi o malú chvíľu už ani jediná stopa. Do roku 2025 sa zmení Zem po ich odchode až natoľko, že Zem bude vyzerať presne tak isto futuristicky, ako nám ukazujú vo filmoch Star Trek.
Všetci ľudia na zemi budú môcť žiť nesmrteľne a budú mať taký raj, aký si nikto teraz nedokáže vôbec predstaviť. Nič iné ako lásku a pravdu nebudú už potom poznať. Internet je jedno zo síl, ktorá takisto zabije a aj zabíja týchto satanistov. Oni sú tak silno chorí, že až teraz vidia, že internet ich likviduje a ľudia tam šíria o nich všetky dôkazy. Ešte skôr, ako ukončím toto dielo, chcem, aby ľudstvo vedelo, že síly svetla dosiahli takú prevahu nad satanistami, že oni už plačú od strachu a chcú utiecť z tejto planéty do vesmíru so svojimi technológiami mimozemskými, ale to sa im už nikdy nepodarí, pretože Zem je oslobodzovaná silami svetla v podobe Galaktickej konfederácie a ľudstvo bude v totálnom šoku a zistí, že nielen izolovanosť od pravdy nám zariadili, ale aj izolovanosť od našich bratov a sestier z vesmíru, ktorí sú nám odjakživa naklonení. Nebyť ich zásahov, tak táto Zem už dávno neexistuje. Je pomerne hračkou udržať ľudstvo v nevedomosti a genocídni sociopati vlastnia médiá a oni vyučujú, čo sa učíme. Skutočný dôvod, prečo sa zlo na Zemi dialo a trvá dodnes a nikto mu nezabránil, je okultný, teda skrytý dôvod. Ten je taký, že našu Zem prepadli viackrát temné sily, ale presne pred 26 tisíc rokmi bol prepad, teda invázia tak silná, že celú Zem izolovali od okolitého vesmíru a nie len Zem, ale celú našu slnečnú sústavu. Celú Zem podminovali hore aj dole vo výške od Zemi 13 kilometrov antihmotov. Ide o topletové a stranžetové bomby. Je to fúzia ťažkých kvarkov hmoty, kde ide o top antitop kvarky, ktoré ak za istých podmienok spustia tak Zem a vesmír, bum bum, nastane výbuch, ktorý vyvinie 6 biliónov kelvinov. Takže my všetci, celé ľudstvo, sme nielen otroci a pokusné králiky a cvičné opice, ale aj rukojemníci a celá Zem je uvrhnutá do otrockej karantény. Práve sme vo fáze, kedy sa tieto bomby silami svetla pomaly, ale isto likvidujú a ak bude po poslednej, nastane totálny útok našich bratov z vesmíru a celá Zem bude potom raj lásky a slobody. Budeme môcť lietať po celom vesmíre. Až vtedy uvidíme a pocítime, čo značí pravá sloboda a čo značí pravé poznanie a pravda. Ale ak tento deň o chvíľu príde a on je blízko, tak vtedy títo satanisti budú a neostane po nich nič. Všetko, čo kedy urobili, bude časom vymazané z našej pamäti. Ale zatiaľ, pokým sa ľudstvo bude spamätávať a Zem meniť, tak sa bude v školách učiť pravda a tam bude patriť aj to, ako tieto vyšinuté bytosti týrali celú Zem a iné časti vesmíru okrem nás. Vyšla kniha o ich všetkých zločinoch a radím ju každému kúpiť, pokiaľ je to ešte možné. To je už znak toho, že oni už neudržia ani svoj moč a nie je ešte moc inak, by už tá kniha dávno neexistovala. A nie je to ešte, aby sa predávala a svedčila o ich všetkých obludných zločinoch a aby prebúdzala masy ľudí. Preto, milovaní bratia a sestry, šup do obchodov a nech máte knihu doma čím skôr. Učte svoje rodiny o tom, čo viete, čo ovládate a čo sa ešte len dozviete. Takto zmeníme náš svet a vy budete tomu takisto nápomocní. Kniha sa volá Môj otec bol muž v čiernom. Môj otec byl MIB. Kopírujem originálne znenie, kde je výpis toho, čo kniha v sebe obsahuje a stále je to len polovica toho, čo sa v nej nachádza. Je tam všetko. Táto kniha mení svet a je začiatok ich konca.